Proč se vlastně rozhodli navrhnout zrušit priamé, zrušení priamého prenosu z dnešného zasadnutí? Protože já si myslím, že to je úplně férová záležitost. Aby ani jeden z nás nemal nějakou výhodu, že je viac na obrazovke jako já. A proto jsem se rozhodl, protože to je velmi dobré rozhodnutí a před dvoma rokmi to bylo aj v městě Martina a pan Andrej Hrnčiar tiež se takto rozhodl. Myslím, že to bylo férové. A sám od seba som sa nerozhodol, ale som najprv zavolal pána Kuna, pána Karola Kováča a pána Ocelníka. Takže po našej vzájomnej dohode sa tento konsenzus udial, čiže nie len sám som rozhodol. Uh-huh. V čase, keď ste zvolávali zastupiteľstvo, vedeli ste o termíne, že bude to v čase moratória, nebolo by férovejšie to zastupiteľstvo preložiť po voľbách? Myslím, že nie, pretože keď ste si všimli, boli tam myslím jeden alebo dva body, ktoré boli viazané na termín 29. októbra. A keby som ich bol možno prepásol, tak nevieme sa dostať nejakému finančnému príspevku pre školy. Uh-huh. Čiže bola toto a možno, že keby sme to boli preložili, bol by ten problém. Uh-huh. Čiže ja si myslím, že je to úplne v pohode. Dobre. Nie je to zásah do kompetencií konateľky televíznej spoločnosti? Prečo o tom hlasovali poslanci? Tomu sme sa takto dohodli poslanci všetci. My komunikujeme poslanci, máme dobré vzťahy, žiadny problém nie je. Všetci sme sa obvolali, áno, nie, sám som rozhodol, opäť vám to hovorím. My sa všetci dohodli na tých všetci 17. Všetkých 17. som zavolal a všetci sme súhlasili. Dobre, ale nie, sám má, som sa rozhodol. Má o tom rozhodovať zastupiteľstvo? Myslím, že my sme kolegovia, tak ako to ste chceli, aby som rozhodol ja. Nie, ja mám svojich kolegov s ním a vážim si svojich kolegov. Dobre, nepatrí takéto rozhodnutie do kompetencie konateľky? Nehovorím o tom teraz, dobre. My sme sa dohodli všetci 17 poslanci. Poriadne. Ďakujem. Není za čo. Pekne, nemám pravdu.